zápasov, 74 zápasov za Zenit Metrohrad, 109 zápasov v tureckej lige za Fenerbahçe Istanbul a Başakşehir Spor a neuveriteľných 242 zápasov v anglickej Premier League za svetový Liverpool FC. Po dlhých 17 rokov sa rozhodol pre tú najlepšiu voľbu na Slovensku, pre tých najlepších fanúšikov v republike, pretože ako sa na tlačovej konferencii podotkol, už ako chlapec medzi tábormi Spartaka a Slovana stal na strane červeno-čiernych. Dámy a páni,